Merače radónu pribudli aj v základnej a materskej škole v Trenčianskych Tepliciach. Po partizánskom mašali chce zistiť hladinu radónu aj tamojšia samospráva. Podľa odborníkov je dôležitá prevencia, ktorú Slovensko po rozdelení Československa zanedbalo. Toto je mapa rizika výskytu radónu na Slovensku. Červená farba označuje miesta s vysokým výskytom. Okolie Trenčína je na mape síce červené, naživo však radón nevidíte ani necítite. To závisí aj na vlastnostiach pôdy. Sú ílovité, sú zrnité, čiže môže prenikať rýchlejšie, pomalšie, v menších koncentráciách a závisí od toho, koľko uránu je napríklad v pôde. V rámci jednej školy či škôlky sa inštaluje viac meračov. Výsledky sa od triedy k triede totiž môžu líšiť. Tá budova má svoje špecifika, že on v jednej miestnosti ho môžete namerať, o 3 miestnosti ďalej proste nebude ten radón. Následne bude pokračovať Mestský úrad, knižnica a ďalšie verejné budovy, pretože to zdravie je pre nás dôležité. Od začiatku tohto roku sme zaviedli monitorovanie radónu do jednotlivých bytových domov. Merač sa umiestňuje kdekoľvek v byte, zavesí sa napríklad na lampu. K meraniu radónu sa postupne pripájajú aj ďalšie samosprávy naprieč celým Slovenskom. Prevencia by podľa odborníkov mohla zachrániť viac ako 600 ľudí s poškodenými pľúcami. Od rozdelenia Československa, že tie časy pokračovali, u nás sa to odsunulo trošku na vedľajšiu koľaj. Ak si to prerátame na tie roky, vyše 30 rokov, tých 600-800 prípadov, tak sa bavíme možno o jednom priemernom slovenskom meste. Merače v triedách ostanú do konca školského roka. No a prvé výsledky z bytov v Trenčianskych Tepliciach budú už na jar budúceho roka. Gabriela Stoklasová, Slovenská televízia. Nemá farbu, zápach a chuť, ale spôsobuje rakovinu. Radón. Plyn vzniká v pôde, odkiaľ preniká do obydlí. Medzinárodne je uznaný ako karcinogén, ktorý je zodpovedný za 15% rakoviny pľúc. Na Slovensku ukladá obciam zákon jeho meranie vo verejných budovách. S inštaláciou meračov začali aj v základnej škole v Trenčianskych Tepliciach. No, verím, že nie. Preto to dávam takto hore. Minimálna teda doba merania je tých 3 mesiace, vyžadovaná je legislatívou. Napríklad v tomto prípade do konca školského roka. Odporúčaná doba merania je 8 až 12 mesiacov. V akreditovanom laboratóriu sa potom z filmu, kde sa usadzajú častice, vyhodnotí priemerná ročná koncentrácia. Po bytových domoch, ktoré umiestnila naša správcovská spoločnosť v bytovkách, sme tieto merače začali umiestňovať aj vo verejných budovách, to znamená v základnej škole a v materskej škole. Do školy v Tepliciach, ktorú navštevuje viac než 250 žiakov, nainštalujú 12 meračov. Incidencia ochorení podľa starých hodnôt ešte z čias Československa je 600 až 800 prípadov ročne. U nás sa to odsunulo trošku na vedľajšiu koľaj. Ak si to prerátame na tie roky, vyše 30 rokov, tých 600-800 prípadov, tak sa bavíme možno o jednom priemernom slovenskom meste. Ide predovšetkým o prevenciu. Je to účinné opatrenie, ako vlastne zabrániť nejakým chorobám, pretože ide o jedovaté plyny, ktoré sa usadzajú na plúcach a sú karcinogénne. Takže zdravie detí je pre nás v tomto rade prvoradé. Merače majú v Trenčianskych Tepliciach nainštalované už aj v 7 bytovkách. Meria sa to v prízemných priestoroch, čiže na bytoch, ktoré sú na prízemí. Merač sa umiestňuje kdekoľvek v byte, zavesí sa napríklad na lampu. Radón môžu zaznamenať v slabovetraných priestoroch. Takisto okná alebo kvalitné zateplenie podľa výskumov zvyšujú koncentráciu radónu 2- až 3-násobne. Kým merače montujú prevažne v západnej časti našej republiky, na východe bude prvý Bardejov. Z Trenčianskych Teplíc Michal Bujna, televízia Markíza.